Milo Urban, Živý bič. Prvá časť, Stratené ruky. Autor zobrazil prvú svetovú vojnu, ako si ju pamätal zo spomienok otca na detstvo. Obyvatelia Rástok na Orave spočiatku nechápali, čo je vojna. Postupne začali prichádzať prvé oznámenia o smrti synov a vrátil sa prvý mrzák Ondrej Koreň bez ruky. Oťatá ruka je symbolom bezmocnosti. Dedinu postihuje nedostatok potravín, rekvirácie, nemal kto robiť na poliach, brali kravy, ovce, sliepky, kozy. Povolávací rozkaz dostal aj jediný syn Ilčíčky Štefan Ilčík. V kasárňach sa dostal pod vedenie čatára Rona. Štefan nevydržal šikanovanie a ponižovanie a zabil pána lopatkou. Bol odsúdený na smrť. Keď sa to dozvedela jeho matka, začala poburovať ľudí proti vojne a pánom. Narukovať musel aj Adam Hlavaj. Jeho žena Eva Hlavajová šla za notárom okolickým, aby jej manžela vyreklamoval z vojny. Sľuboval a prinútil Evu, aby sa mu odala. Eva s ním čakala dieťa, okolický sa Eve vyhrážal, aby nič neprezradila. Celá dedina sa od nej odvrátila. Ostala sama bez pomoci len so synom Adamkom z manželstva. Narodilo sa jej dieťa a kaplán ho nechcel ani pokrstiť. Eva bola zo všetkého zúfalá a hodila sa do rieky. Evinou smrťou sa skončila prvá časť. Druhá časť, Adam Hlavaj. Začína sa návratom Adama Hlavaja z vojny. Nebol vyreklamovaný, zbehol, dezertoval. Dozvedel sa, čo sa stalo. Najprv sa hneval, neskôr išiel za notárom, nech sa prizná. Ten odmietol a Adam ho nechcel potrestať sám. Okolický sa Adama bál, začal piť a neskôr dostal porážku, ostal ochrnutý. V dedine vypukla epidémia červienky. Zomrel aj Evin nemanželský syn. Vojna sa skončila. Vojaci sa začali vracať z frontu. V dedine vypukla vzbura, ľud na čele s Ilčíčkou napadol strážnicu, políciu. Ilčíčku zabili. Notára ľudia hnali až k rieke, kde zomrela Eva. Posadili ho do vody až po bradu, podopreli ho doskami a odišli. Dosky sa uvoľnili a on sa utopil. Ľudia sa v krčme opili a zdemolovali ju. Zničili aj okolického dom. Adam krčmu nakoniec podpálil. Krčma v románe predstavuje symbol zla.